Serus ľudia, dvojnásobná šanca na vody, to znamená ideme otvárať bomby pecky a rovno poďme na to. Dobre, poďme, môžeme ísť na to. Intro spravené? Okay. Yes, sir. Poha. Ty máš predtočené vodíkov. Intro. Predtočené, áno, áno. Toto som dal verziu 7C. Máš, ono, že či bude otvárať veľa alebo málo ľudí. Áno, áno. Taký na začiatok. Tak čaká dnes otvárame len klasika a ani nepoviem, že kto. A potom, teraz sa nás tu zišlo veľa. Dneska otvárajú všetci na M, či počkaj, nie na M, na, jak to bolo? Na J, nie, na J bolo. Jaj, Janerko, Jade, Marko. A Jolko, no. Jade si ju podal, nie? No. No však Jade, Marko. No končí to páda ináč. Takže JD? Ako tebe padla zatiaľ jedna epika, či som ba zle videl? Dve. Ako ja mám 41 vojdu a zobral som si oný clan quest, že mi padne 5 epikov. Takže ja som tiež chcel, ale vravím, že asi to nepôjde, keď mám 50, čiže treba to pokúšať. Ktorý ste dali server, lebo ja som v robote mal čas a som skúšal, že jak to padá, že som 6 vojdu otvoril a každý po jednom na inom serveri. Počkej, jak aký server? Tak jenom jeden, ne? Ale Italiano, keby som v čete. Turecko celkom padalo. A ešte ako zo 40 mať 5 epikov je celkom dobre. To nie je všetko. Dúfam, že aj mi to padne. Toto normálne bolo, že všetko. A čo aj ináč. Ja som ešte teraz padal si. On ešte ani neodklikával, vieš, že rýchlo, aby to išlo. To by malo 12 sekúnd. A rovno povedz adio zóny, čo padlo typkovi na druhom Discorde. Nebudem to nikomu hovoriť, lebo odídem. Tak za nerovno povedz adios. To je strašné. No dobre, tak ide crash. Tak toto bolo hrozné, Andrej. Už som tu? No ideš tak už, poved. No. Tak jeden nemenovaný Čech, čo má proste... Je lepší ako Targhy. Čo má proste 6 tarasov. Ty myslíš ako 6 zviezdičkový taras? To myslíš? Nie, 6 zviezdičkový Krisk, akože ďalší. Vieš, len tak. No, ale... No nič, každý deň otvoríš 10 čardov a padne to legenda. Dima. Jak sme sa včera bavili, že má 50 gemov a ne... Dneska mám 550. Však jasné. Veď ale Doom Tavron robí. Ale to ty, ja... Kreš, ty povieš, že on ne... Doom... Môžem? Imojko. Nič, padne z jedného a končím. Aj s to vojdou len tak, že hrá 3v3 z bazaru kúpil. Ale ja nemám zapnutý ony do ryti. Nemáš nahrávanie zapnuté? Hej, onu nemám zapnutú. Rosolo. Nevadí. My ti budeme rátať. Však úplne sa len 50 prirátaš tomu, čo je nás, to nie je zložité číslo. 51. 1, hore, dole. Ty Umbral. Koko, zabral Enchantress. Dva Daywalker, yes. Teraz bude ten žebrak po fúzii padať stále. Gnot. Však on je dobrý. Začalo to dobré, to dobre končí. Gnot je dobrý. Nie, teraz padnú minimálne 3 epiky v tomto púle. Iba v hornom riadku padnú 3 epiky. No? Neviem teda. Neviem. Yes. A Roman? Roman som chcel hrať v Klambosovi pred 3 rokmi a nebolo to úplne rovné. Adios, dobrý tušak si mal, že mi dneska padne dačo, no? Ale jeb na to, však teraz pozeraj, jak to zablízka. Len ty neodklikávaš. Nemôžeš mať ready tie soundbary, no? Je spienky, perka, koltka, konečne. To už je posledných? Nie, ešte bude 10. Tu. Oj, teraz alebo nikdy. Teraz! No, obeta, pred poslednou desiatkou. Čo ideš obetovať? Šílu? Nie! 1500 korún. Aha, takto, pán ja počíta. Ja si to užívam. Ja trojviezdičková rerko. 5 viezdičková Magnus. Poď. Normálne, že bombu. Pod nekret. Len tak. Alebo drátom do oka. Alebo paragon, áno. A dosť dobre. Nejaké dupe by to chcelo ešte, čo nemám. 2. 1. To je strašné. Ale to je napríklad, že strašné. Čo si je, čak my sme tu zakliatí kvôli tebe. My točíme a normálne máme všetci smúhu, ako povedu. Že monou, ty koksou, rotosou.
Ty, počúvaj, dvaja zo všetkých, čo sme tu, dvaja nemajú čo vyprávať. Asi to ty a Johnny. Všetci ostatní môžeme sa sťažovať, ty a Johnny nie. To je strašné. Je to strašné. Videla, že tu je počúvaj, ide počúvaj, 60 bez lega, 160 zase bez lega. Je to my keď budeme chodiť otvárať. Predtým 204. šart Riho a teraz 146, či koľko som bez lega, či koľko, 164. No? Ty do piči, z tejto my keď pôjdeme otvárať, tak ja pôjdem normálne do iného klanu, do toho, čo začína na I. Do iného klanu. Ja. Pome! Pome! No! No! No, vidíte, padá to tu. A nikto sa to nepozeral, aspoň ja teda. A nie, ja som úplne zabudol, že niekto otvára ďalší. Pekne. No, tak ja som to pekne videl. Ale však je Marlon, ak ma každý to nie. Dreš hubu! Ty hajzel hnusný. Bo ja mám nervy. Chápeš, starý by sa už Varlodovi ani nepotešil. To on už má iba dvoch hrdinov. Že normálne 10 čardov otvárame a padne tu hneď. Nie, 30 čardov normálne otváral. Hej, hej. No áno. Je 50. šard. No 50. je Varlod, 55. Pekne, na čo sa hovoríš na hlas? Prečo ja som 203. šard mal Mikuláša, takže ako kľud. Však, ale aspoň ja Riho, tak buď ticho. Ale Riho aspoň hráš. Kde? Ja neviem, ale ti povedz sa. Ale však ty tu Riho môžeš hrať do Shogana, toho nového demonta. Shogana som ešte neospoň. Ale počkaj, teraz bez srandy, však Riho normálne hrali aj na Draka a aj na Shogana. A ona hej, sa zabudol som, že mám oné. Nie, počúvaj, drž hubu, nie, vážne. Teraz a krizie, 7 ich mám. Nie, veď s Gnutom tu som zrož. Ale však Crash nemá Gnuta, kde by ho zobral. Ale veď poslednú fúziu spravil Pityona. Veď včera sme pozerali Gnuta, ako kde by som ho zobral. Ty, čo ja, si zase? Ty máš Gnuta. A to ti padol, yes. Či čo? To, ja som nebol na dovolenke, ako vy vieš. Ty si nám spravil fúziu, Crash. Najbý sa... Host. No poď, Pepega. Ideš, Johnny. Môžu? Jo. Česko či Španielsko, či kde si? Španielsko, no. 69, Italian. Ty kokos. Španielsko, nie si v Španielsko. Podľa mňa mal, no. Aby si mal 14. Tichých 13. Takže dva vodíky padli dneska. To je také nešťastné čísielko, ako to je vlastne tichých 13, takže aspoň dve legendy. Pátek 13. A nie, na budúce, keď budem mať 60 vojdov, tak mám isté Lego, takže pohoda. Však aj to bude o pol roka. No, o 3 mesiace, pohode. Normálne si kúpim každý balík už teraz, čo tam bude. Hovno, o 2 mesiace to bude. Jak nič. No čak na ďalší, krát 2. Nie, to budeš otvárať na X10. No a na oného. Poď. Na Bela Nora. Ja už X10 neotváram. Ale ty neprikúte emócie už toľko, bože môže. Ale toto je Tarhy presne aj na koncertoch. Ja tam proste normálne kričím, skáčem a on proste normálne, že kýve hlavou. On má viac bodov z tohto ten pool ako ja za všetkých 50. Ďakujem za pozornosť. Faceless. Dobre, no. Padol no, tento rok. Počúvaj, Paťo, prečo má za 15 000 energie, kurva? Ty to míňaš aj, či na čo? To už ide, Paťo? Ty ideš. Ja idem, aha. Dobre, ale čo Paťa len pýtal. O, takto. Dobre. Môžeme aj dlhšie čakať, pohode. Pohode, nepripravený. Taká klasika u neho. OK. Dobre. Kdo ide? Okay. Ja idem. Kokos. Pomená. Akože žiadny recept? Žiadny recept. Prečo tu? Nie. Tu sa proste už ide iba otvoriť. Tak jak keď som otvoril Hegemona. Proste to, chápeš, iba prídeš k tomu a začneš to otvárať. Na ko? Na ko? Vždy, proste ani nič. Vieš, to je? Ťa zabijem. Nič, pohoda proste. Ko? Proste iba takzvane si po to prídeš. Ko? Pome. Proste sa iba nehambíš a prídeš si nie, k tomu. Nie, to je čistá rare taxa. Ty sa vôbec sa ani... Nie. Nie, vôbec. Ale máš Clan Quest, ja. Akože splnený. Ja by som povedal, že Clan Quest splnený. To je, niekedy sme otvorili, že aspoň máš body, tak teda, že aspoň máš Clan Quest. Body. A poď, normálne double pull, len tak blízkať. Čau. Skoro. Ale faceless. Začal si facelessom a končíš. Ja si to užívam. Ja sa cítim. Yes, dobre. Sir.
bolo mi cťou. Koľko si bez slega teraz? 50? To si tak bol pozadu po mne? 70. Ale s enchantami už som, že sa už s týmto dostanem do Mercy. Dobre, ideme na Paťa. Ja som tak bol vtedy, preto som otváral. Na to krát 2 a zase mi tam padlo hovno. Dobre, Paťa, môžeš. Píš ich 13? No. Ty máš už nejaké Void Lego, Paťo? Bude mi teďka. Vizix. Vy to vidíte sa hýbať? Mm-mm. Nie. Jasne, že nie. Paťa už dootváral? Sa to iba odsekne a bude tam svietiť ty kokos Jingwon. Aspoň keby mi to Lego padlo. Není som druhá. Ďaleko od pravdy. Dobre, môžeš, poj. Ulizaný a Karhi. Pelanor. Zhubu. Ale nemám Elir zase, vieš. Zhubu. Normálne mi kamaráti, keď som im poslal tú fotku, tak fakt si mysleli, že Tarhi si dal Melir. Melir je cool. Bol 2007. A čo? Ty to cez čiapku vyťahovali 4 pramienky vlasov. Cez polisku, nie? Ale! Jone! To si robíš? Počúvaj ma, odpájam sa. Čaute. Paťo! Ide Paťo. Paťo, a správ ho doma je do Savage'u. Paťo má 4 kúsky Savage'u. Tak tomu presne stačí. Tichých 13. Dobre, a idem aj ja. Počúvaj, keď to padlo Paťovi, idem aj ja. Poď, ide Adios teraz, dávaj, head. Počkaj, Tarhi ešte niekto, nie? Ešte Tarhi je posledný. Tarhiho, ešte nechaj Tarhiho a ty poď posledný. Idem. Tak Tarhi mal byť posledný, nie? Tarhi nie, je. Ale ja sa budem mať nervy, keď mu dačo padne. Tak chceš ísť teraz? Nie, niekde Tarhi. No, Tarhi, idem. Poď. Môžem? Hej. Sa ukáže. Počkaj, ťa nesledujem. A ty vravíš, že ty si mal dneska 17 Tarhi? Že si 6 len tak jedna mi ešte padla teraz, 7 som otvoril v robote. To je len tak, vieš, k obedu. No čak ti viem, že... Ale on to otváral, nie že k obedu, ešte pred obedom, že tesne predtým, jak začne X2. Na každom kanáli som otvoril jeden. Rem. No nie na každom, ale na väčšine. Turecko padali. Patrik Baláš, God Georgit. A dosť. Bože, ja. Zlé. No. Páčo, hneď sa proste odpoj. Jorginho. Zas to proste zostalo na tom východze, chápeš? Zas. Áno. Jasne, lebo vojna, tak to tam dávajú všetko. Na ten Gambo? Ešte som ho nemal. Ale hovno. Ja to teraz, nemám skullcramu, takže možno, že padne. Ukáž oný. A padol ti ale fake Jorginho. Pozri. Dobre, dobre. A podnišie túto? Či skade bol ten fake job? Ja aj nie, to je asi s Nightrevenantou. Tam ti padol fakeový. Aký je to pocit, keď ti padajú legendy? Neviem. Použiteľné, lebo ja som to nezačal dlho. Adios nemá furt ešte Skull Crownu. Dúfam, že ti padnú 4. Dneska ti padne. Ani píšťalku. Ale mám toto. Dobre. Mohol by ti padnúť ešte jeden. Sedí vedľa Nocta tvojho. Jak... Počkaj, a tebe padol Burlim? Či si ho mal z Battle Passu? Nie, to bol Battle Pass. Keby im padol Burlim, tak som bol na straty. By skákal 2 metre do výšky. Proste Adio sa nechal normálne nabejtiť týmto, že tu padol. Čo je? To je Assassin's Creed. To je Elheim, ale chlapsky. Počkaj, ale to nebolo vo fúzii toto? A to je dosť dobré inač. No web přidané. Oho, tak to Skeuramis. Ty si... Ona je špatná vôbec. Adios, keď budeš chcieť vedieť, že ako postava, tak ti opýtaj sa Kreša. Potom môžem natočiť video s tebou na ňo. No pôvodne, to netrvá dlho, daj teraz knihu. Aha. Takže takto ideme, hej, každý on ideš. A teraz 10 legend. A teraz po jednom. Čo po jednom? 10 legend. Ale keby mu padlo, si predstav. Normálne. Jebo, Sirka. Počuaj, ja že to je už Skull Crown. Skáďa človeka Kantrela Hegemona, chápeš? Zavri oči. Za to roci ja, niečo si Viper, aj, babe. Som nemal. Chápeš? No však tebe je píšťalka. Píšťaločka. Tá je dobrá, som počul, do Klambosa. Dobre, ďakujeme za opening a čaute. Ďakujem, pekne.
Bolo mi cťou. Ne, tebe bolo cťou, jak sa vraví. Ne, tebe bolo cťou. Čau.